nič. Vidíš to, kde som zaparkoval rovno na najviac súkromnom spote. Čaute, vítajte v ďalšom vlogu. Ideme bomby. Lasi, kdeže ideme? Do Handlovej. Do Handlovej? Na loď ideme. Áno, na Do loď. Bojnice. Veľký. Na loď, mne už dobre. A ja ľúbim už na loď. Dneska sme si kúpili lístky a ideme pozerať veľryby, delfíny. Maňka, mami, aj bábečka. Ne, ešte Maňka, toto je Maňka. Korytnačky? Nesobuje. Kosáčka. Kosatka? Hej. Jaj, to nie, to bude inde. Mami. To pôjdeme potom. Chcem ti niečo povedať, ale tam budú aj maličky zvávoky. Áno. No, ja som videla divke. Áno. No, tak ideme a neskutočne sa teším a som zvedavá. Očko. Steli, točím. A som zvedavá na to, že aký to bude pocit. A ideme vlastne na 3 hodiny, máme to za 130 eur, však? Hej. A to je Svojka, co? Keď niečo točím, nehučte. Oh my god. Tešíš? Sa idú plniť sny? Som zvedavá, no. Potom si, Žovka, pozdravujem ťa aj Žovku, aj Ľudsku, tí, čo milujeme podvodný svetík. Vás všetky pozdravujem, kdež to už... Ktorá diva ešte nemá diva klobúčiky, tak si kľudne objednajte. Pošleme vám, alebo mám odber u mojej sestry, ktorú pozdravujem. Takže máme aj čierne na sklade, zo pár ešte týchto krémových a my ich proste milujeme úplne, lebo mega to chráni. Energy is back. Čo? Povedz. Že za nami akurát. Na čo prídu Angličania na Tenerife, aby sedeli v anglickej krčme, kde Angličan hovorí po anglicky a majú proste, ja neviem, ešte anglické jedlo. Fajnotka. Ja, vidíš? Tam je blízko vody. Can play by your rules. I break when I bend over backwards for you. If there's a way to get you to change, I won't be around anymore anyway. No, už sa blížime. No, blížime. Už sa blížime. Už sem dám. Ocean Blue. Wow, pozri, toto sú tie pilotné. Aha, idem ukázať. Mami, ujovia, oni ho fotiu. Áno, budeme aj my fotiť, točiť a budeme mať krásne video stade to, dobre? I won't be around anymore anyway. Merry go round, round with you in the night. Aj, no ako? No to ešte za rohom a sme tam. Aha, dobre. Vidíš, Majka? Navigátor, poď. Ježiš, ty si brutálny navigátor. Okej, tu. Aha, vidíš? Blue Ocean. Musím muzej. Aha, možno tuto niekde. Aha, tu sú nejakí ľudia. Pozrime. Oni stojí však. Hej. Aha, po druhej strane sú vodička. No ja som zvedavá. Tak gól. Máme to na zajtra kúpené. Tururudum. No, ľudia. Tak čo? Pýtame sa, či môžeme dneska aj tak. No, ideme sa skúsiť spýtať, No, počkáme. aspoň zistíme, či majú vesty a tak. No, už prichádzajú ľudia, no. Stále je šanca, že pôjdeme, lebo zatiaľ tu je 7 ľudí. No, po zmi je 11
A môže ísť maximálne sa mi za 18. Takže je šanca, že sa obcháme dneska. To je veľa Vlastne pecka. neviem, či som toto do 12, vieš? Nie, kúkala. Ja? Do Uvidíme. 12 pasažierov to bolo. Bude ako má byť. Áno. Loď je tu a stále tu je 7 ľudí. No. Tak nič, prišli 6 nervózni Taliani, že ideme na zmrzlinu. Down, down, down. It's getting old, going around, round with ya. Think I need some solid ground. Let it go. Tým, že nám tieto veľrybky nevyšli, tak si ideme dať náhradný plán. A ide nás Tomáš vziať na Nemôžem hovoriť s Los Americanos. Povedz ty. Los Americanos. Las Americas. Los Americas. Je to časť, ktorú vybudovali presne americký štýl, je to taký Californian vibes. No, to už 80. roky. trošku ste to už videli. Sú tam surfové obchody. Včera sme tam boli s Erikom. Ideme na Asaj, pozrieme skateové bazáre, snowboardové, surfové bazáre, ukážem ti ten brutálny Ajurvédsky obchod? ajurvédsky obchod, si chcem kúpiť taký šamanský náhrdelník možno. A ja si možno nejaké plavky kúpim. Plavky do Quicksilveru, proste máme toľko toho na robote, že máme čo robiť, 4,20. 4,20 a jedem. Takto surferov obzerám a teda potápam. Ja surferov? Či teda Ja naopak? surferov obzerám Hej. a teda. A ja potápačov. Poď, ideme tam. Poďte. No, však poďme sa spýtať. Za to nič nedáme. With time in 45 minutes. A study stick for the empty tank, yeah? And altogether is 3 hours, yeah? The price is 90 euros with everything is included. Nevnímala som ho veľmi. Spoliehala som sa, prepáč, ale na teba. Na to som zvyknutý. No vravela, že je tam krátky briefing predtým, ten by som ti preložil. 3 hodiny to trvá, 45 minút si ho vodil, lebo toľko ti vydrží kyslík. A idete do 12 metrov, vidíte ryby, veľké ryby, murény, väčšie ryby. A dvaja začiatočníci, jeden inštruktor, stojí to 90 € a bukovať sa musíš 1 alebo 2 dní predtým. No to není také drahé. Ale poď s tým Pavlom, ja chcem, Hej. aby si rozumela tomu človeku. Hej, po slovensky. pôjdem ja s takým Slovakom, s kamoškyným A ja pôjdem kamošom. asi na surf lesom, tým pádom sa mi zdá. Hej, hej. Ale toto chceme, no. Nie, to zvládne. Si plniť sny, Ideme si plniť sny. že... A ukážem dneska brutálne surfové pobrežie. No ale to ideme aj drona brať, môj drahý. To je drahé. To ideme drona brať. Poď Adamko. No poď, už to zvládneme, poď. Let's go. Let's not. Ooh, let's go. That's hot. Let's go. Let's not. Ooh, let's go. All I think about and all I know, you were made for me and I was made for you. Tell me how we stop this merry-go. Can we break the cycle, maybe see it through? What can I do when it's all new? Swear I'm learning as I go. Boys, it was coming in. Boys, it was coming in. Boys, it was coming in. No a volala sa Bocha. Ave. Ave? Ave. Taký outfitček s deckami. Všetko s deckami. Všetko s deťmi. 3 times harder. Aj, ale dobre, to zvládame. Je to zregulovaný na to ako... Som si konečne zmyla hlavu. Dajte do komentu, čo si mám urobiť s vlasmi, keď prídem na Slovensko. Či si to nechám takto, že také svetlé a... Čo sa pozeráš? A také vyťahané od slníčka. Čo? Radná huslia. Či si to nechám takéto zosvetlené, alebo si
si to nafarbím na hnedo. Ale nechcem si farbiť vlastne vlasy. Tak neviem, lebo tak, keď tam mám 3 farby a keď to nemám upravené, tak to mám ako také, no, kadiaké, viete. A ja robím experiment. Aha. 14 dní bez šampónu, bez ničoho. No. Lebo kamoš to tak robí a má Máš super vlasy brutál. a má mega dobré vlasy, akože oveľa lepšie ako so šampónom. Žiadne masné, nič. Takže... Je to vo hviezdách! Je to vo hviezdách! Ak by niekto nevedel, tak mám ovuláciu. Milujem ovuláciu. Tomáš miluje moje ovulačné dni. Raz za mesiac tak sa otvorí také okienko trojdňové a vtedy je všetko krásne. Proste nádhera. Vtedy je to Vlasy, dobre, podstava, všetko, žena žiarí. iná žena. Proste afekty, všetko. A mám to na háku. Mega. Je to dobré. Je to dobré. Je to dobré, užívame si. Poď, dáme! Ani drink si nemusím dať. A je mi to jedno. Vidíš to, kde som zaparkoval rovno na najviac surfovom spote na celej Tenerife. Mega! Na Kréte sme oslobodení od tohto zla a Adamko nejedol, takže ideme mu kúpiť hranolky. Co už, ale aspoň tie palmy sú tu. No čo máš? Kamoša, troška to trvalo, ale asi aj najlepšie veci tu majú. Wow. Nemám vodičku. No, dáme. Toto je naše, dobre? To Toto je naše. No, daj mu. Vypýtaj vodičku, kúpim. Dobre? Čo vravíš na Asaj? First time in their life. No. A čo je vlastne to asaj? To sú také bobule, niečo ako čučoriedky, nejaké z Južnej Ameriky. A je to, že mega zdravé, má to kopu antioxidantov, je to, že mega super potravina. Ja jedám kovikuči. A rozmýšľam, že by to bola pecka spraviť na Krete taký stánok. No. Nie je tam ešte, stálo by to okolo 100 000 investícia. To nemáme, no. To nemáme, ale keď sme mali investora, ak chcete byť investor do Asaj na Krete, mohol by to byť dobrý biznis. No, výborné. Mega. Toto stálo nejakých 13,50. Oakberry Asaj. Fajné, veľmi. A ty vlasy? Repete. Pokus číslo 2. 2 a už to vydá. Dneska by to mohlo vydať, no. Hej, už by to prišlo aj do kalendára. Loďka už je tu, máme 2 paddleboardy, dneska sme zobrali aj dron, takže možno to je práve dnešný deň, ten pravý, no uvidíme. Poď. Dneska nás je menej. Peso. No. Ale to sa chodí asi bosí, vieš? Hej, ja nebudem tu. Ja budem... Tuto poďme.
Hello! Sny sa plnia. Sny sa idú plniť, že? Že ideme uvidieť fakt delfíny a veľryby, že sa zblázním. Aj delfíny? Neviem. No čo sa deje? Chceš tvořit lípku? Čo sa ideš kúpať? Ideme sa šnorklovať, nie, Lasi? No asi je. No, deckám dáme vesty. Celá tu nemá ani rukavic, že? Točím. Toľko mám rešpekt z toho. Môžu tie ryby skočiť. Ale veď ani odídu. 3, 2, 1. Hello. Spokojnosť. Zážitok. Odvaha, prekonanie. Ježiš, aj ja. V oceáne v takej hĺbke sa kúpať. Klobúk dole. Klobúk dole. Diva klobúk dole. Klobúk dole. Ale stelka bola v oceáne. Áno. No, papajte, deti, papajte. Veľryba, wow. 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 Bye bye. Big breath and... Ja som sa dogrcala. No. Masaker. Masaker. Nebolo zle od toho kúpania. Krásne. Tebe? 2 hodiny som bol v pohode a poslednú hodinu som bojoval. Normálne, keď som sa mal znova rozhodnúť, či ísť, tak by som normálne nešiel. Ani ja by som nešla. Ja nebudem, ale ja budem siaška, môžem. Fuj, ja som slabá ako čajík. No, do Greciany. Ja som nie Ja grcal, ale som mal som pohode. takto blízko som mal. No. Stella! Láska, poď bližšie, už no stres. My si zlatík, kde blízko. Žiadny stres. Jaj, bože môj, fuj. Nechutné. No, Kde ideš, Sterika, nemôžeš tam chodiť. nemáme dobrý zážitok musíš úplne, nie? No, potom Tu povieme. sa musí chodiť, Potom Steli, povieme. sem sa... 3 dní, 3 noci. 3 dní po lodi, neboli sme schopní natočiť tento záber posledný. Hej.
Chceme tak zhrnúť ten vlog celý a ukončiť to niečím, takým súhrnom. A súhrn je, že keby sme mali znova na loď, tak asi nejdeme. Boli tam aj dobré momenty, ak ste videli to kúpanie v mori a z začiatku taký hype, že super, ale 130 € za to, že sa dokrciaš na lodi a ja som myslel, že zomrem poslednú hodinu. Dostali sme tak morskú nemoc, a.k.a. seasick, že fuj. Ja zle, Stella, tej tiež nebolo dobre, si na mňa lahla. Táto, ako viete, sa vyblila ty kokos z lode, úplne na paničku. Na dámičku. Na dámičku sa vyblila z lode. A mne bolo ešte vlastne na druhý deň zle, že ešte na druhý deň som to cítila. Tento je zase chorý, proste Tenerife nám dáva akože totálne zabrať. No. Takže ešte k tým veľrybkám, no videli sme vlastne dve a oni, že sa nadýchnú, ako pán vravel. Oni, že sa nadýchnú a potom idú do hlbín. Úplne na dno. Tam bolo 1000 metrov hĺbka, že oni vedia ísť úplne na dno a vedia na nády idú, ja neviem koľko. By som prepal, že pol hodinu, ale dlho, strašne. Hej, masaker. No takže ani delfín, ani deň predtým vlastne, čo sme mali ísť, čo sme si to teda pomýlili, ten dátum, tak že vraj bolo strašne veľa delfínov. A predtým ešte tuto taký Slovák vravel, že videl, že 50 proste veľrýb, tak neviem, čo je na tom pravdy, ale že oni videli akože brutalitky, takže šťastie, nešťastie, no máme zážitok, skúsenosť. Máme skúsenosť, by som skôr povedal, ako aj zážitok, ale viac máme skúsenosť, že proste asi by sme nešli druhýkrát. Je tu taký veľký akvapark, ale na to nám tento tiež istý typek Slovák úplne šomral, tiež úplne zle. Že veľa, hej, peňazí vycaloval a hlavne to, že deti, keď máme, že proste o tých centimetroch to vravalo, že oni sú tam takí striktní, prísni a že proste nepustia. Čiže tým, že máme jedno väčšie, jedno menšie, tak by sme sa museli rozdielovať a samozrejme zase by sme z toho mali iba mizerére. Nechcem sa to úplne rozvíjať, lebo je to veľa, ale proste, že je to drahé. Hej. Neokúpali sa poriadne a palili nohy. A dali za to oni dokopy 300 € aj s jedením, extrém, a že úplne zlá kvalita jedla a tak. Ale čo chceme ísť pozrieť, čo niektorí možno poznáte, je Loro Park. Je vraj nádherný proste akoby zoo park, kde sú tam show, kde sú kosatky, tulene, proste motýlia záhrada, papagáje, proste ako brutálne veci, takže Loro Park chceme ísť pozrieť. To určite. Ale celkovo sme si povedali, čo ale uvidíte že v ďalšom vlogu, dneska boli na tripe s deťmi a že asi nebudeme až toľko cestovať po ostrove, lebo je to drina a tie deti to vlastne asi až tak nebaví. Ich asi najviac baví proste túto bazén, ktorý máme pred apartmánom a vlastne ich asi tým úplne ako trápime len za to, že my chceme vidieť. No. Takže asi zjednodušíme život. Možno bude aj menej vlogov, tým pádom, lebo ak budeme iba na bazéne, tak ja neviem. A veď uvidíme, akože čo, ale momentálne sme v takom štádiu po dnešnom výlete, že ideme oddychovať. No, mne to nejako ťahá na priedušky, či na kerumáriu. Aj Stella kašle. Takže ja som taký poručky. No comment zatiaľ, Takže... Tenerife. Ale neviem, ja som teraz taká skeptická. Hej, akože, no. Aj vás to mrzí, lebo vycalujete milión peňazí a ste tu mesiac, takže musíte to využiť a proste život vám ukáže a to telo, že vlastne moc to nejde, akože, no. Hrotiť, no. Ale ja som sa začala učiť šipku, takže možno na konci tohto pobytu už budem vedieť šipku, čo je môj sen. No. Dobre, to ide. No. Asi Dobre, hej, to tak ide. ty si profesionál. Dobre, to ide. Nebojím sa, som odhodlaná. Ide na ten Sa free tu- diving a začali sme trénovať dneska dýchové cvičenia na to, aby sme čím dlhšie vydržali pod vodou. No, začína sa nám páčiť free diving a tým, že sme na Krete, tam sa to tiež bude dať robiť. Táto pani ide v piatok na kurz, takže do nej si stade určite veľa poznatkov a skúseností, takže ideme sa skúsiť povenovať free divingu. Však? Hej. Takže trénujeme zatiaľ dých na suši a budeme skákať a v tom bazéne sa asi bláziť. Ja keď sa vyzdravím. No nič. Tak dúfam, že ste si užili vlog a ďakujeme, že ste pozerali až sem a dúfam, že sa máte lepšie a že ste zdraví a že si užívate leto, ktoré je teraz aj na Slovensku, aj všade na severnej pologuli, takže
Paráda. Majte sa krásne, A dajte odber a píšte like básne. a komentíky. Veľmi dobre sa to číta. Hej. A kľudne dajte aj unsubscribe, keď sa vám nepáčime. Hej. Neurazíme sa. Neurazíme sa. Už máme 505 už na záver. Čau.